Vladimír Mečiar sa nám zdôveril, aké mal pocity, keď HZDS neprešlo do parlamentu. Citujem. Bolo to smutné. Bral som to takto. Slováci, dal som vám všetko, roky života, vedomosti. Takto ste ma do ryti kopnúť nemuseli. Koniec citátu. To bol takto. Mečiar ešte teda povedal, že dostal niekoľko ponúk, aby vstúpil do európskej politiky. A tiež aj to, že keď k nemu príde na návštevu Fico, privíta ho plagát s nápisom: ako sa kradlo za Fica, tak sa ešte nekradlo. Oni ho volajú pamätník, tí jeho priaznivci, ale zabudli, že práve vtedy ho tak volajú, keď začína zabúdať. Tam aj tak chýba, že ako sa mi kradlo za Fica, tak sa ešte nekradlo. Buď my, to mi tam chýba. Buď my, alebo je to také nekonkrétne, nie? Že ako sa kradlo za Fica, tak sa ešte ne... Ako tak málo, vy nepoznáte alebo tak kontext, veľa? To boli také heslá, že... Billboardy boli, áno. Predsa, keď bol pán Fica v opozícii, nie? Tak za Dzurindu sa kradne... Tak ako zamečia, alebo niečo také. Áno, presne, presne. No. Čiže takže, to je kontinuita. Samozrejme, ako chren je to je ako keď seriál, vieš, televízii. Ale nie, tiež celkom jasne tam neupresnil. Dal som vám všetko, no, roky života, no, povedzme, a vedomosti, ale aké? Aké vedomosti? Tri bodky sú tam predsa. Vedomosti, tri bodky, no ale jedna, svoje, je taká stará, takže, je taká jedna stará slovenská vedomosť. Daj sprostému rozum, zabije ťa lopatou. Takže... Pardon, nech sa páči. Ale je to smutnejšie ešte. Kde sa dvaja tretí zvíťazí? Ja sa pohľadať. Nie, že toto... Že fakt, že tento povzdych, to je ešte smutnejšie, ako keď pán Mečiar spieval v televízii, keď sa ľúči. To je pravda, to je veľmi smutný povzdych. Toto zhudobniť, ale... to by stalo... No a teraz už sa dohodnite, ktorý, lebo... Ukázal na mňa prstom Maroš, takže ja idem, no. Že ho kopli teda do ryti, ten citát. Aj. Ale podľa mňa... Nemusel. Neskoro. Lebo mohol nám menej dať ako všetko, aj menej zobrať. No. Inak ten plagát, čo pripravuje teda pre pána Fica, ja si myslím, že zase on vie, o čom hovorí. Tam asi na tom to niečo iný, bude. No. A bol 4 mesiace ticho, tak tí jeho verní už mohli mať tak trošku obavy, či ako to s ním vlastne vyzerá. Dobre, že prišiel a povedal... Z toho výroku jeho je jasné, že v poriadku síce nie je, ale je tak na tom, ako bol vždy. No, lebo ten výrok, že dostal som niekoľko konkrétnych ponúk, aby som vstúpil do európskej politiky. Kto by... No, jednak je dôchodca, jednak je bezvýznamný dôchodca, jednak je zo Slovenska. Kto už jeho by chcel v európskej politike? Ja. Thank you.